Pozdravujem vás z Malých Karpat. Nachádzame sa pri kláštore Svätej Katarínky. Nachádza sa to vlastne v prírodnej chránenej rezervácii, nedaleko Dechtíc. Je to taká prístupná 20-minútová prechádzka. Auto môžete nechať vlastne dole na parkovisku. Dá sa tu aj opekať, že sú tu aj nejaké niekoľké ohniska. Je to veľmi pekná príroda. Takže sa tu nachádza aj lesná železnička. Takže ak tu prijete s deťmi, môžu sa aj povoziť na vláčiku. Takže určite super zážitok. Tiež má to niečo do seba, je to také romantické, tiché miesto. Takže určite tu nájdete pokoj. Nezabudnite nás sledovať, takisto super výletov. Kľudne nás môžete inšpirovať aj vy, dajte koment pod video. Možno sa tam zastavíme.